What's up ľudia, takže vítajte v Monkey Factory. Blízko pri Viedni, je to hoďka od Bratislavy. Je tu Ninja Centrum, takže ukážeme si, aké tu majú prekážky. Bude trošku sranda, dáme si Hyrox tréning, ale hlavnou časťou bude prekážky v Monkey Factory, takže poďme na to, opice. Práve tu máme našu malú Tarzanku, Nicole Klamová, ktorá má 10 rokov a preukazuje naozaj skvelé zručnosti na prekážkovej ninja dráhe. Nicole patrí medzi top mladých atletiek na Slovensku. Pravidelne sa zúčastňuje medzinárodných súťaží. Tento skok jej nevyšiel, ale nevadí. Trénuje v našej Tarzan Academy, dosahuje celoeurópske výsledky. Práve sa pripravuje na Ninja majstrovstvá Európy, ktoré sa budú konať tento rok v Plzni. My sa ju tam pokúsime na to pripraviť a poďme na to. Ukážeme si tú prekážkovú dráhu. Máme tu aj rybie schodíky, čo bude určite že zaujímavé. A Nicole nám ešte určite niečo predvedie. Krajinu som to dal. Ja mám čo robiť, akože toto naozaj nemám kde trénovať, ale verím to, že dneska to ešte dám. The owner going to show us how to do it, because I didn't know. Toto bude naozaj triky, ale ja si myslím, že on to zvládne. Aj. Kráp. Pán. Zundová. OK. Got it. Počkej, takže tak sa to robí. Go higher, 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 a little bit higher, yeah. And now, swing and then pull. Yes. Nie, jedna ruka nie. Isn't possible this way. It's impossible this No, way. it isn't. OK. You have to touch same time. Aspoň trošku sme si čítli, že dotkol som sa platformy. Ale už sme skoro tam. Myslím si, že na tretí pokus celkom fajn. Trik je táto časť vlastne, keď padá dole a vtedy tá negatívna sila v podstate tlačí dole a tam musí mať fakt, že silné predlaktia, hej, a musíš to udržať. Ale skoro som tam. Myslím si, že dneska to už celé neprejdem, ale určite chcem vyskúšať tento prechod, kedy vlastne musím liftnúť sa na túto dosku, chytiť to z boku, ako to chytil náš pán kolega Ninja, takže vyskúšame si túto transition. Ale nechalo mi to tak. Už si skoro tam.
Ja ti zrobím, že aerodynamiku, hej, poďš za mnou, nepúšťa ten vietor, ja sa odpojím, pôjdem do zmery a ty to zájdeš. Let's go! Aerodynamika, pohoda. Easy! On viac výbušnejšie trošku, hej? A nemusíš byť ani vo takom veľkom príťahu. Nezabudni dať odber na môj kanál. A vyskoč. Hej, je to scary. To vyzerá to strašne ľahko, ale nie je to. Je to taký ninja faktor. Hej. A mňa draftli už do Ninja Warrior Polska, len minule som si v 10. sérii som mal vystupovať, ale čekuj ten maliček. Ja som si ho zlomil na 3-krát na preteku, potom sám som si ho napravil a bohužiaľ to sa stalo, tuším, že 2 týždne pred Ninja Warriorom. Musel som to zrušiť v 10. sérii, normálne mali všetko platené, 50 ľudia, proste bitka o 50 000 eur, ale Ninja Warrior Polska, zapraszamy, jedziemy! Dobre, pokiaľ chceš zrobiť rybí schodík a učiš sa začiatky, daj si, že zámok, hej, ktorý ťa istí do protismeru, proti pohyb, tým pádom ruky sa ti tak ľahko nezošmyknú. A prvé, čo budeš musieť zrobiť, je maličký pull-up zhruba niekde tu, odlepiť tyč a zletieť dole, dopadnúť takto na nohy, hej, ukážeme si to. Kedy to urobíš, zavesím sa, trošku sa zosvingneš a ako je tvoje ťažisko naklonené dopredu, vtedy zrobíš pull-up, hej? Hop! Dopadneš na žinienku. Ak spravíš zo pár opakovaní, skončíš priamo pod tým, vtedy sa to snažíš počas toho vzduchu, hej, pacnúť do ucha a pozeráš, ja to robím tak, že pozerám sa vždycky na jednu stranu a vtedy tam pacnem, viem, že držím tyč rovno a viem, že len je tam aj tá druhá strana. Takže vždy pozerám na ľavú, neviem prečo. I get down. Povedz nám niečo o tejto prekážkovej dráhe. Ako, páči sa ti? Áno. A ktorú cestu máš najradšej? Je to tu nové, každý asi mesiac pomaly sa to mení, Aha. takže tieto dráhy sú tu nové. Ako dlho trénuješ na také prekážkové dráhy, preteky? Nejak minulý rok som začala a chodiť na tréningy. Venujem sa tomu od prvého ročníka, čo som začala chodiť. Som mala jediná povolenie na ručkovačku, ktorá momentálne je zložená, lebo proste školníka musel postaviť domček, nejaký obytí. Ale tatino ti aj postaval doma, že? Môžeš sa vešať? Mám iba na schodoch pozavesované tyče. No, takže tatino, musíš viac pre Nicole niečo postaviť a my ti u nás v Tarzan Academy takisto budeme sa pokúsiť zrobiť najlepšie podmienky na tréning, aké by si kedy mala. Aký je tvoj najlepší úspech, ktorý si dosiahla? Druhé miesto na gladiátore. Wow, už je to čo povedať. Sú to naozaj prekážkové preteky a my si s Nikolou ideme dať pár drah na precvičenie. Čo povieš? Ideme na to? Na to. Close your eyes and listen to the rhythm of your heart. If it's written in the stars. Close your eyes and listen to the rhythm of your heart. If it's written in the stars. Close your eyes and listen to the rhythm of your heart. If it's written in the stars. Close your eyes and listen to the rhythm of your heart. A ja sa ťa ešte spýtam, je tvoj tréner Nikolás dobrý tréner? Áno. Super! Ďakujem, Niky, úplne si skvelá topka, ja ti držím palce. Ak máte aj vy doma také ratolesti, ktoré sa radi vešajú, šplhajú, bombardujte na Tarzan Academy.sk a my vás radi privítame na našom tréningu v Bratislave. I get down.
Dobre, takže máme tu ďalší Hyrox session. Dneska nás čaká takéto denné menu. Pôjdeme 6x 1 km na úrovni intervalov, 3,20 na kilák, čo je moje nadpretekové tempo v Hyroxe, ale v tréningu o to ide. Budeme nekončiť, pôjdeme na 400 metrov v ski v pretekovom tempe 1,40 až 45 sekúnd na kilák. V podstate každým kilákom budeme raz robiť obmenu, hej, že skierk, po ďalšom kole ideme row, hej, čiže toto nejde za sebou. Následne je pauza, nejaké 2 minútky na oddych, pôjdeme pocitovo. Cooldown 1 km a finishneme to wallballmi. Pôjdeme ale s kettlebellmi, pretože sme zistili, že tu nemajú také hmotnosti wallballov, takže 15 kg 6x, 12 kg 12x a 9 kg už poďme z wallballov 24x. Takže let's go, rovno na intervaly. Dnešný tréning pôjdeme aj s Jurajom Klamom, našim ambasadorom Spartan Raceu, ktorý si pri Hyrox vyskúša tréningovo tuna so mnou. To je maximálna rýchlosť 18, takže vyššie ani nepôjdeme. Prvé opakovanie za nami. Teraz dáme Ďurimu taký krátky test, kde zistíme, ako na tom je po prvom intervale. Ďuri, pekne, prvý interval za tebou. Ako sa cítiš? Povedz nám niečo o sebe a o Spartan Slovensko. No mám dosť. Vidím prvé kvapky potu. Zadýchanie som riadne. A ešte ich ideme 5. Ešte ideme 5. Čo vám poviem o sebe? Som sa tu ocitol dneska s Nikom, takže uvidíme. Tu sa to rozbieha. Asi warm-up. Real sweat, baby. Tretia. Myslím si, že teraz je ten zlom, kedy sa to bude lamať, pretože udržať toto tempo na skiergu extrém. Ale row zase bude o niečom inom, takže mali by sme to prežiť. Adam Riapoš mi volá. Tento kanál som si založil len preto, aby som motivoval a nasral Adama Riapoša. Adam, prečo netrenuješ? Prečo netrenuješ na Hyrox? Pretože bude výkon. A sypem Hyroxové tréningy, začal to, čo ty sedíš doma na gauči. Vo Viedni som. Dobre, zastav sa na chvíľu, čo robíš? Práve mám interval oddychu a mám na teba tak 30 sekúnd, takže musím zložiť. Zavolám ti po tréningu. Čau. Posledné 2 série. A keď tu boli, musíte uvažovať nad tým, že čaká ma už len iba raz skierk a raz veslo.
takže to nemusí byť až také zlé. Totálny masaker. Dobre, takže prvú časť máme za sebou. Tempo sa nám podarilo udržať 3.20, skiark 1.40, tá posledná bola už 1.47 možno, ale relatívne sme držali aj row skiark na rovnakom čase. Ideme na wallball, progresívne budeme zvyšovať opakovania, ale znižovať budeme váhu. Ďuri, čo hovoríš na svoj prvý kombinovaný tréning Hyroxu? Fú, je to masaker. Ako ja som tempo bežecky teda neudržal na 3.20. A dal som si to asi na 4.05. Ten skír, aj ten row som sa snažil držať za tých minút 45. Tam si musím povedať, že hej. Ale môžem povedať, že zlatý Spartan. Zlatý Spartan. Tam si človek vydýchne, tuto ani nie. Áno, áno. Tuto sú bomby. Aj Ďuri je celkom nadúpaný bežec a v tom intervale, v tom skiergu a row je to úplne niečo iné. Takže Ďuri to udržal na peknej úrovni. A však vidíte, nasekaný je, takže Hyrox by mu celkom fitol. Let's go! Čo ti dá? Ďuri, tiež keď si to chytáš, keď si to nechytal tu, alebo potom kríže, takže keď to pada, ti tak pod seba, držím na hrudi a ideš hore, hej? Makaj! Bueno! Vyššie, poď! Bueno, pekná technika. Super! Let's go! Poď! Bueno! Let's go! Aj takto to vyzerá u nás na tréningu. Teším sa na teba. 18. marca otvárame outdoorové tréningy na Štrkovci. Hýba tréningy Bratislava Hyrox. Hit your best always. Teším sa na teba. Sumar sumarum, pokuta 50 € na ceste. Vstup do Ninja Factory Gymu 15 € plus 12 € vstup na Hyrox zónu. Celkom nákladný výlet, takže ak by ste ma chceli donatenúť, IBAN vám hodím do popisu. Keď si zoberieš toto, Niko, že to keby sme takto si spravili,